Čokoľvek dávate a dávate to slobodne a nezištne, vráti sa vám dvakrát. Viktor Čenk. Čenk, daj mi zdravie, prosím. Dobrý deň, som Frlajs. Pridajte sa ku mne a spolu preskúmame zákony vedy a vesmíru. U mňa to budete mať bez zbytočných rečí, jednoducho. Po lopate. K Marsu, babi. Áno, veď už som ti to hovoril 1000-krát. Čo? Áno, mám tu práčku, spodky mám čisté. Nie. To nebude fungovať. Nátka nie je z chladu. A detkové 15-ročné pálené ma nezohreje. Viem. Dobre. Áno, nejaké citróny si teleportujem. Áno, mám tu teleport. Ako si myslíš, že som sa dostal k tebe na návštevu? Dobre, ahoj. Fun fact o Marse číslo 1. Tvár na Marse je v skutočnosti len náhodné pohorie odfotené v roku 1998 pod správnym svetlom. Dokazuje to táto fotka z roku 2001. Sekunda. Nie, babi, naozaj nie. Ako ti to len vysvetlím. Vieš čo, počkaj, ja ti to nahrám na Viu, dobre? Ja ti pošlem link, OK? Dobre, pa, babi. Áno, budem ti volať samozrejme ako vždy. Ahoj. Mojím dnešným problémom sa namiesto Marsu stávajú mýty o nádche. Za celú históriu ľudstva sme o nej počuli niekoľko mýtov. Nádcha je spôsobená chladom, domáci alkohol vás zahreje, homeopatika vás vyliečia, ale toto všetko je primitívne. Poďte so mnou a po lopate vám vysvetlím, ako je to naozaj. Za nádchu môžu vírusy. Najčastejšie je rinovírus. V jednom výskume rozdelili ľudí na dve skupiny. Ľudia v teple a ľudia v zime. Obe skupiny istý čas vydržali vo svojom prostredí a následne sa im kvapla do nosa kvapka soplíka od nakazeného človeka. Obe skupiny sa nakazili rovnako rýchlo a spoľahlivo. Keď si vypijete, rozšíria sa vám cievy a preto máte červený, povedzme, nos a oči. Viac krvi sa dostane k chladnej pokožke a tam sa ochladí. Výsledok? Alkohol vás ochladil. Homeopatiká sú liečivá zriedené liehom alebo vodou v pomere 1:10/60 a následne 100-krát pretrepané. Homeopati tvrdia, že účinok nie je fyziologický, ale duchovný. Z polovice majú pravdu. Človek sa aspoň napije vody a zostáva hydratovaný. Výhoda? Nepredávkujete sa. Nevýhoda? Nocebo efekt. Ak ste chorí na ťažkú chorobu a namiesto účinných liekov užívate homeopatiu, strácate čas, no a môže byť po vás. Nádchu pekne prečkajte s množstvom tekutín a odpočinkom. Keď tak použite placebo efekt podľa vlastného výberu. Mojím placebom je metal.